Takže čo hovorím cez tieto Reelska, tak v prvom rade si hľadám svoju komunitu, ktorá bude rovnaká ako ja. A chcem dať ľuďom signál, že vôbec nemusíš byť nejaký profík na to, aby si ukázal, čo vieš. Takže asi tak. Na otázku, či sa cítim ako profík, poviem iba, že vôbec nie. Ale nikdy nebudeš profík, proste učí sa celý život, ale dôležité je to vlastne, že chcem vytvoriť vlastný štýl pre ľudí, ktorí chcú byť odlišní od ostatných. Vieš, to je to, čo ma na tom keby láka najviac. Kto bola moja motivácia? Tak Lucky Royal, vlastne, ktorý má takisto taký istý príbeh ako ja. No a Chris Duby, u ktorého som aj strihal, ktorý ma veľa dobrého naučil, ktorý mi ukázal vlastne, ako sa to robí. Takže tak, Romáci, ktorí niečo dokázali v živote, vieš. Vykašľať na to som sa chcel tak 5000 milión krát, ale už som došiel tak ďaleko, kedy si vlastne uvedomujem, že čo budem robiť. Nič iné neviem a toto je všetko, čo mám. A o pár rokov, kde sa vidím? Vo vlastnom salóne alebo vo vlastnom priestore, kde to už bude o mne a nie o šéfovi ani pracovnej dobe. Proste jedného dňa chcem byť tam, jak sú tí ľudia, ktorých uznávam, vieš. Čiže tak, o pár rokov chcem mať vlastný salón. Ľudia ma môžu nájsť na Instagrame alebo na našej stránke na www.classicbarber.sk, ale preferujem radšej, keď mi napíšeš, lebo pre mňa to je signál, že chceš ísť ku mne.